Takže neočakávam jednu vec, a to je spánok dobrý. Od Equilibria neočakávam, že budem vyzerať ako hrách na tripe. Od rangerskej školy neočakávam slabý a malopestrý program. Nízke nároky. Neočakávam vajíčkovú natierku na raňajky a večeru a obed. Nečakám ľahkú cestu, no nečakám, že ju nezvládnem. Nečakám zlých ľudí a zlú náladu, pretože to rozhodne nebude súčasť programu. Ďalej neočakávam, že sa tam nebudú dať vybaviť rôzne vymoženosti vzájomných stykov a naďalej. Tretia vec, ktorú neočakávam je, že budem vypípaný z videí, pretože... A teraz ty, Adam, čo ty neočakávaš od Equilibria? Ja viem veľmi dobre, čo neočakám od Equilibria. Od Equilibria nečakám, že ma rozhodí z rovnováhy, že ma demotivuje, že tam bude nudne a mŕtvo. Od Equilibria neočakávam teror. Dúfam, že nás nebudú nútiť bojovať o jedlo! Teraz! Určite neočakávam dostatok spánku a neočakávam málo jedla. Neočakávam zlý vzor. Neočakávam, že tam bude nuda. Dúfam, že to bude úplne mega super. Neočakávam zlý kolektív, nepriateľských ľudí samozrejme. Ahoj, ja som Šehe a toto neočakávam. Toto? Zlé vzťahy, úraz, Nudu. Dlhý spánok. a dobré jedlo. Nie! Od Equilibria neočakávam to, že to bude ľahké, lebo pre dobré veci sa oplatí bojovať. Neočakávame výprask. Neočakávame prehu. Vyhrali sme! Nuda. Žiadna motivácia, žiadna inšpirácia. Proste stratený čas.